Vyše hodiny pod zapáleným olympijským ohňom súťažili staršie deti z materských škôl v Žarnovici na centrálnom detskom ihrisku. Plnili hneď niekoľko športových, ale aj vedomostných úloh. Beh s fúrikom, hod loptov do koša či skok do diaľky. Keď sa všetky triedy vystriedali na každom stanovisku, nasledovalo nutné občerstvenie a pokračovalo sa s nesúťažnými disciplínami, ktoré zase pripravili tety z centra voľného času. No a na záver ešte tanečná súťaž o sochy, ktoré majú deti najradšej. Samozrejme, nasledovalo ocenenie z rúk viceprimátora, kde víťazom sa stali všetci a okrem diplomu a olympijskej medaily nechýbali ani sladkosti od sponzorov.